Košické kluby už roky pociťujú problém chýbajúcej alebo zastaranej športovej infraštruktúry. Pozitívnym signálom je rekonštrukcia a modernizácia obľúbenej Angels Arény, ktorej v novom tisícročí úspešne pôsobili predovšetkým basketbalistky Good Angels. Mesto ju už prevzalo od zhotoviteľa do svojej správy. Celá táto hala stala približne 2,5 milióna eur, pričom polovicu peňazí, takmer polovicu peňazí sa dostali zo štátu. No a samozrejme ešte musíme investovať do vybavenia, do všetkého to, čo športová hala potrebuje. Základná stavba bola postavená ešte pred 120 rokmi ako jazdiareň cisárskej rakúsko-uhorskej armády. A tak mesto muselo vyriešiť niekoľko rébusov. Zvonka zachovať teda ten rámec, aký stanovili pamiatkári, ale zároveň aby aj to športovisko splňalo aj nejaké funkčné predpoklady. Pokračovateľky Good Angels, Young Angels aktuálne hrávajú svoje zápasy v košickej mestskej časti Šaca. V novej sezóne by sa tak mohli vrátiť do centra Košíc. Ja by som sa tam rád vrátil, ale to, za akých podmienok vôbec bude tá hala fungovať, je pre nás ešte veľká neznáma. V lete pristúpime k tomu, aby sme naplnili nejaký harmonogram vyťaženosti haly. Okrem toho, na čo boli všetci košťania zvyknutí, že sa tu hral primárne teda basketbal, tak táto hala by mala slúžiť aj pre ďalšie športy ako florbal, futsal, volejbal alebo hádzaná. Napriek tomu, že vynovená Angels Arena bude k dispozícii 5 palubovkovým športom, v Košiciach stále chýba moderná multifunkčná hala s medzinárodnými parametrami. Multifunkčná hala je v pláne, ale vstupuje do toho aj Košický samosprávny kraj, ktorý tiež má v pláne takúto halu stavať. Nemyslím si, že je potrebné postaviť dve veľké haly, ktoré by mali naozaj centrálny dvorec a musíme tu nájsť spoločné riešenie. Potešili sa aj fanúšikovia hádzanej. HK Košice po postupe do semifinále play-off prechádza zo základnej školy na Bernolákovej ulici do tradičnej hádzanárskej haly, ktorá po konci cross Košice tak trochu chátrala. Rekonštrukciou prešiel celý spodný trakt šatní. Play-off 1-4 už by sme v tejto hale nemohli hrať, lebo je to dohoda so Slovenským zväzom hádzanej, že už pôjdeme do haly Slavomíra Šipoša. Hala však bude potrebovať ďalšie investície, aby predstavovala dôstojný stánok pre vrcholový šport. Jozef Frivalský, RTVS.